Je 6. apríla 2021 a toto je Rezerve Day číslo 100. Na stý diel Rezerve Day som sa dozvedel, že môj kamarát, ďalší bohužiaľ, po užití produktov nakoniec, po tom všetkom, čo sa udialo, skončil vo väzení. Na jednej strane je to asi super, pretože svojim vnútrom si pritiahol izoláciu a asi je to tak správne. Ale na druhej strane neviem úplne, či bol dobrý nápad začať robiť Rezerve Day tým štýlom, že choďte do toho, vyskúšajte to a podobne, pretože neviem, či to je tým, že oproti ostatným som ja taká silná osobnosť pri všetkej skromnosti, samozrejme, alebo čím to je, ale extrémne veľa ľudí, ktorí prešli produktami Genes, či už je to Reserve, či už je to AMPM, či už je to Finity, alebo podobne, tak všetci títo ľudia nejakým spôsobom padli na dno, nejakým spôsobom začal ich shadow working alebo bojovanie s tými temnými stranami, ktoré sa brutálnym spôsobom ukázali v ich živote. A málo kto to prečítal, málo kto s tým vedel bojovať, málo kto pochopil, čo v skutočnosti produkty Genes a Reserve robia, a preto začínam sa vážne zamýšľať nad tým, že či naozaj je správne to, čo robím, a či je naozaj správne učiť ľudí alebo ukazovať ľuďom nejakú inú normálnu cestu, kde proste není žiadny strach a kde proste nerobíš veci s tým, že sám nespoznávaš, čo robíš, že proste urobíš niečo, cítiš sa potom po piči a o 2, o 3, o 4, o 5 dní sa pozrieš do zrkadla a zase si v takom istom kokote, keď nie ešte vo väčšom. Som úplne hotový z toho, čo sa stalo, proste je to informácia, ktorá so mnou extrémne zakývala a možno je to fajn, možno je to super, že na Rezerve Day 100 prišla takáto šupa a že v podstate sa deje, čo sa deje a všetko bude mať určite nejaký super koniec a všetko to je len popiči príbeh na pódiu, ktorý jedného dňa proste si budeme s tým kamošom rozprávať a proste neviem, čo mám na to povedať. Je to úplne piči a neviem. Neviem, či je správne o tom ďalej hovoriť, či to nie je správne. Každopádne viem, že v živote neprestanem brať tieto produkty. A aby som možno trošku pozitívnejšie, tak som presvedčený o tom, že keďže momentálne musím si dávať toľko rezervov, aby mali ten čistiaci efekt, ktorý majú mať, a ten výživný efekt, ktorý majú mať, tak určite chcem skombinovať rezerv s nárov, pretože sám William Amzalak hovorí, že rezerv z kombinácií s nárov znásobuje účinok a vzniká synergia. Takisto keď jete jeden produkt a začnete jesť 2, 3, 4, tak sa znásobí energia, znásobí sa tá synergia a potom sa stávajú takéto pičoviny, akože niekto skončí vo väzení, akože niekto ide zle svojim životom a proste ide ešte do väčšej a väčšej temnoty a nejak sa len naplňa jeho proste nejaké to zlo v ňom a nejaká tá negatívna energia, ktorá je vyživovaná a len sa udupáva, tým pádom tá duša a už je tak maličká, že ľudia prestávajú cítiť a utlmujú sa sexom, utlmujú sa hnusným jedlom, utlmujú sa drogami, utlmujú sa chlastom, utlmujú sa klamlivými myšlienkami, ktoré proste v sebe majú. Je to úplne piči. Proste vôbec som si nepredstavoval, že takýto bude môj Rezerve Day 100. A máme za sebou 5 minút, tak ja si myslím, že je najvyšší čas to ukončiť a vidíme sa zajtra.